Vo imia Otca i Syna i Svätého Ducha, Hristos voskrese. Voistinu voskrese. Drahé i vozľúblené bratia i sestry, dneska máme nedeľu žen mironosíc i pravedného Josifa z Nikodimu. I si pripomíname ich jak vzor, príklad veľkej odvahy a víry. Jak všetko znáte, po Christovom ukrižovaní rozpiatí väčšina z apoštolov sa poskrývali, nemali odvahu ani, jak sa hovorí, nos vystrčitý z domu. A Peter zaper Isusa Krista, Juda sa obísil dokonca. Ale našlo sa pár ľudí, ktoré aj v tej strašnej situácii, keď sa bojali, že za to, že súd Christov, že i ich ukrižujú, sa našlo pár odvážnych ľudí, ktorí aj vtedy dokázali stojati pri Christovi i mu slúžiti. Jeden z nich bol Josif Arimatejský, o ktorom sme čítali teraz Evangeliu, že v časi, keď najväčšie riziko hrozilo apoštolom i všetkým christianom, Josif podaroval Christovi hrob svoj vlastný, ten sa jednoznačne prihlásil ku ňomu a riskoval svoj život. A dokonca, keď Christos už umer na kresti a ho sňali dolov, Josif prišiel za Pilátom, za prokurátorom rímskym a prosil telo Isusovo, že by mu ho dali. Pilát preveril u stotníka, či Isus je mŕtvý, i keď bolo mu dosvičené, že je mŕtvý, dali telo Josifovi, že by ho mohol pochovať vo svojim novým hrobi. I tak, v časi, keď sa všetko ostatné skrývali, Jan Bohoslov, Josif Arimatejský obsluhovali Krista. A okrem tých mužov i žen dokonca, ktoré sú fyzicky slabšie, oveľ raz duchovne silné, aj zo žen sa našli páru, ktoré posluhovali Christovi, medzi nimi Maria Magdalena, Maria Kleopova, Marfa i Maria, Zuzana i Jana. I to boli ženy, ktoré sprevádzali Krista i pomáhali mu od imení svojich, to znamená zo svojho majetku, už dávno predtým, že by mali apostol trošku z čoho žiť i što istý. A aj po Christovej smrti prišli odvážni ku hrobu, že by Krista pomazali, jak sa patrilo, lebo sa to nestihlo vo Veľkú piatnicu, lebo Židovi sa postali na svoju paschálnu večeru v piatnicu večer i v sobotu oslavovatý sviatok, i tak sa nemohlo už nič robiti i sa nestihlo ho pomazati Krista. I ženy mironosíci za to v nedeľu skoro ráno utíkali ku hrobu, že by Krista pomazali, no už nestihli, bo našli hrob porožný, Krista voskrešoho, ktorý sa im zjavil, ktorý ich pozdravil, ktorý im povil, že by nehledali, anjel im povil, že by nehledali živoho medzi mŕtvymi, ale že by išli apostolom povisti, že Christos voskres. I tak sa stali pre nás veľkým príkladom sily i odvahy i víry. No pri tom, čo sme teraz povili, nemôžeme zostať, lebo to boli udalosti dávno, pred 2000 rokami, ktoré si človek možno povísť, to už dneska je nejaké inšie všetko. Ja vám poviem, že nič nie je inšie i všetko je rovnaké. I dneska mnoho sa ľutujeme, i šetríme, i skrývame, a da kotr s Božom pomocom stojíme pri Christovi. I dal by Boh, že by sme i my boli medzi tými, čo stojí pri Christovi. I v každej dobi, v každom období, že by sme
pri cerkvi, pri Christovi zostali. Tak jak toto mironosíci, jak to Josif, ktorý bol blahoobrazný, to znamená, tým bol urodzený, on bol vysoko postavený človek a sa nebojal riskovať všetko, i svoj majetok, i svoje postavenia rady Krista. I tak dal by Boh, že sme i my v každej dobi, v každej situácii pri Christovi zostali stojati v cerkvi. I tak toho príkladom sú aj mnoho ľudí z doby našej alebo z doby dávno, z doby nedávnej. Napríklad v časi, keď bola pravoslavná cerkev úplne ničená v 20. storočí, hlavne v Sovietskom zväzi, no do istej míry i tu, no tu bar zmalenko, no tam strašne silno i tam boli ľudia zabijaní za Krista. Sa tak je čítal takú myšlienku, že žen prevážne drvivá väčšina veriacich v cerkvi boli žen. Jeden človek tak hovorí, že to tak pripomínalo, ja keď po vojni, si predstavte vojna, teraz bola taká bitka veľká, bojové pole, plné mŕtvych ľuďoch, a sem tam medzi nima takto ešte preživší, taký živý, ktorého trebalo ošetriť. A po takých bojových akciách prichádzali ženy i brali totých ešte preživších i ich ťahali na ošetrenia, žeby im zachránili život. A hovorí jeden, že to presne tak bolo aj v Ruskej pravoslavnej cerkvi, že potom, keď biskupov postrieľali, sviaštenikov postrieľali, cerkvi pozatvárali väčšinu, monastery pozatvárali, mnohých uväznili veriacich a ženy v cerkvi, tak aké by na ramenách išti sa snažili preživších otrimať i cerkov dovesti do času, kedy zás bude moči fungovať. I tak oni, jak na tom bojovom poli, kde bolo plno mŕtvych i uväznených, oni chodili do toho chrámu i chodili a donesli cerkov až do slobody. Až kým zase bolo možné chodiť spokojne do chrámu. I vďaka ním toto všetko 10 ročia cerkvi i chrámy fungovali. I bohoslužby išli. I sviatky sa praznovali. I ľudia mohli prichodiť i potom bolo sa ku čomu vrnúť nazad. Bolo možné nazad potom na tom budovať, na tom staviať. I tak toto žena mironosíci, vidíte, neboli len pred 2000 rokami, ale boli i pred pár desiat rokami. I do dneska mnoho takých ľuďoch jest i zachraňujú cerkov i nosiať v časi, kedy zase prišiel blahobyt, ktorý je ešte nebezpečnejší. I o tom vám poviem, takisto viem čítal o jednej ženi, sa Lidia volá, taký pamätníčky, už staršej pani, ktorá ešte žije. A ona tak hovorí, že o svojej mladosti, že ja chodili do cerkvi. Hovorí, to bank sme mali pre díti jedno. Jedno to bank sme mali pre všetko díti, a sme si ich požičiavali, že kto išiel tak, kde na nejaké také náročnejšie daštu, tak si zobral to pánko, ostatné kolo domu, bose chodili. A hovorí, a keď sme išli do cerkvi, sme išli bose a pred chrámom sme si umýli nohy i prevažne len dospelé, staršie sa obuli, že v cerkvi dostojne stojali. No, že by to pánko nezoderli, tak až do na poroch chrámu išli bose i až do chrámu potom sa obuli. A hovorit, a nepamiatam si, že sme vynechali bohoslužbu. Si uberte, bose chodili, nemali nič. A mydlo bolo jedno v dedini. Jedno mydlo sme mali i toto sme používali, znate náš to hovorila, na novorodencoch a na usobších. Keď sa narodilo dieťa, sme ho umýli s mydlom i keď sme klali do hrobu človeka, preto sme ho umýli ešte na posledný raz. I toto jedno mydlo tak sa požičalo. I hovorím, a nikda nepamiatam, že by sme do cerkvi neboli prišli. A oveľo horšia situácia nastala, keď už bolo lepšie ľuďom. Lebo blahobyt veľoraz oveľo veci nám škodiť i nás ničiť, jak
ťažká doba, lebo to všetko závisí od toho, či človek chce, i či človek ľubí, i či človek verí. I málo bar závisí od vonkajších okolností. I posledný príklad takého dnešného Josifa Arimatejského alebo Nikodima vám poviem z hory Atos, kde žil starec Paisi i potom vo vnútrozemí starec Porfiri, tak velik sviat dnešnej doby. A ku starcovi Paisiovi raz prišiel jeden človek a prosil ho, či neznat o jeho blízkych, že jak sú na tom, že sú na tom strašne zle, či by im nemohol pomôcť a že ani neznat, jak sú na tom. A starec Paisi mu hovorí tak trošku s humorom, povil, ale ja vám potom vysvetlím, jak to bolo. Ten starec Paisi tak povil to tomu nešťastníkovi, hovorí mu, znáš to, ja idu do keli, posmotrím televízor, že što tam, jaké správy, noviny sú, i keď sa dáš to doznám o tých tvojich, tak ti potom poviem. I na druhý deň sa zase stretli i starec Paisi všetko rozpovil, že što, jaký problém je i jak treba pomoči to tým blízkom i što s nima je a dokonca rozpovil, jak doma majú zariadené i ešte, že má na stoli taký držiak na pera i jak vzerať i všetko tam, jak toto u neho je situácia. I toto ľudia užasli, jak starec o všetkom sa doznal i hovoria mu, a to skutočne, jak je sa toto doznal, lebo niektorí veľká televizory nebudú ukazovať, či jeho príbuzných, nie? A vin hovorí, jem sa molil do rána. I sa molil celú noč do rána i tak mu Boh dal znati, što komu treba pomoči, i kde kto má núdzu, i kde kto je vidí, i jak zrobiti, že by im pomohli, že by sme im pomohli. A na to, vozľúblené moji, sa netreba ľutovati, ale sa treba modliti. I keď je ťažko, i keď je ľahko, furt sa treba modliti. I starec Paisi nakoniec dodal tak, vám poviem, hovorí starec. Keď sa nedakedy ľudia prosili, jak sa mám, ja im zvyknul porozprávati, jak sa mám, i jak mu je ťažko, i jak ho všetko boliť, i aké mať proste starosti, únavu, vyčerpanosť. A hovorí, a znáte što? Keď jem toto zrobil, mi bolo ešte ťažšie. A za to jem s tým prestal. Nikda už nerozprávam nikomu o ničom ťažkom, ani sám o tom nerozdumujú a mi je o mnoho lepšie. I toto je veľký kľúč i veľká rada pro nás nestiažovati sa. Bo nič nám také strašné nie je. Ale robiti spokojní, što treba, služiti Bohu i ľuďom. A s radosťou i za ľubou. Lebo keď človek ľubí svoju robotu, keď ľubí svoju službu, keď ľubí svoju molitvu v chrámi, keď ľubí svoju prácu v zamestnaní, keď ľubí svoju službu doma v rodini, nič mu nie je za ťažko sa tišiť, že môže blízkym pomôcť, že môže zarobiť, že môže sa postarať, že môže Boha proslaviť v chráme. Nebude hovoriť, že neprišiel, bo jem bol unavený, alebo neznám što, a keď jem ja za to týždeň režil, až to všetko je musel robiť. Keď budeme takto to lamentovať a hundrať a si ťažkať, to nič len ťažšie nám bude. Nič nám to neuľahčí, ani milimeter vôbec nič nám nepomôže. Nič nám to neuľahčí, len ťažšie bude. A to netreba toto spomínati ani rozmýšľati, už vôbec nehovoriti, len treba spokojne slúžiti každý deň, keď treba i noč Bohu i ľuďom. I bude prekrasný, i bude dobrý. I toto ľudia, ktorí majú, jak sa hovorí, v hlavi v poriadku, i sa nesťažujú, ale robia, hoď jaký majú ťažký život, sa usmívajú, robia, slúžať, chodia, pracujú, modľa sa a len usmievy na tvári, i sú šťastné, pretože je to ich zaľuba a nie nejaké odporné bremeno, na ktoré sa sťažujú. Netreba sa sťažovať na nič a na nikoho, ale s chuťou zaľubou robiť, čo treba na Bohu, na slavu i na pomoc. Takže taký je odkaz
dnešnej nedeli, žen mironosíc i spravedlných mužov, ktorých je mnoho i dneska i bude furt, a my by sme mali medzi nich patriti. Hristos voskrese. Hristos voskrese.